Demontáž bratislavského starého mosta je skutočnosťou. Od 2. decembra je preto táto spojnica medzi centrom hlavného mesta a Petržalkou uzavretá aj pre chodcov a cyklistov. Tí mohli po moste ešte donedávna prechádzať. Komplexná modernizácia starého mosta je súčasťou výstavby električkovej trate do bratislavskej Petržalky. Projekt za viac ako 75 miliónov eur je podporený z kohézneho fondu Európskej únie. Projektové prípravné práce sa presúvajú a posúvajú už do realizačnej etapy. Od 2. decembra bude starý most definitívne uzatvorený pre verejnosť. Nastane postupné odstraňovanie jednotlivých častí. Zhotoviteľ stavby plánuje most rozoberať počas celého zimného obdobia. Po odstránení konštrukcie začnú upravovať spodnú stavbu mosta. Dva piliere, ktoré v súčasnosti podopierajú most, zbúrajú a namiesto nich vybudujú jeden nový. Súčasná vzdialenosť 90 metrov pre preplávanie lodí medzi pilotami sa zmení pri novej konštrukcii na 135 metrov. Čo sa však stane s rozobranou starou konštrukciou? Mesto má niekoľko alternatív. Máme ponuku od niektorých mestských častí. Máme žiadosti od východoslovenských obcí, čím by sme chceli vyjadriť solidaritu Bratislavy s inými obciami na Slovensku, ktoré by vedeli časť mostnej konštrukcie využiť na premostenie ich riek. Tu je však najdôležitejšia podmienka, že Bratislava musí svoju časť mosta darovať, tak povediac, za 0 eur, teda zadarmo, musí to byť darované. To, čo už ten obdarovaný s tým urobí, to už je na jeho rozhodnutí. Mesto nemôže z takéhoto kroku získať ani 1 euro. Nový starý most plánuje konzorcium začať montovať na Petržalskom brehu Dunaja na jar 2014. Na financovaní projektu sa bude z 85% podieľať Európska únia. Jednou z podmienok na čerpanie nenávratného príspevku je, že starý most i električková trať Šafárikovo námestie Bosákova musia byť hotové do konca roka 2015. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.